Mestská knižnica Ľudovíta Vladimíra Riznera je veľmi dobre známa tým, že vo svojich priestoroch usporadúva besedy tak pre deti, ako i dospelých. Inak to nebolo ani v marci, mesiaci knihy, kedy túto vzdelávaciu inštitúciu navštívili stovky žiakov. Mestská knižnica Ľudovíta Vladimíra Riznera umožnila žiakom nahliadnúť do tajúplného sveta kníh. A to tentoraz ďaká marcu mesiacu knihy, počas ktorého sa miestnej knižnici uskutočnilo viacero podujatí venovaných našim najmenším. Na svoje si prišli deti z materských, ale i základných škôl. Stretli sme sa tu pri príležitosti marec mesiac knihy a teda s deťmi sa rozprávame o rozprávkových postavičkách a máme pre nich pripravený rozprávkový les, v ktorom sa stratili rôzne rozprávkové postavičky a teda dávame im hádanky, oni musia uhádnuť, že ktoré, a tým vlastne zistíme, že ako deti poznajú rozprávky a ako veľa čítajú. Žiaci zo základnej školy na Tematinskej ulici sa s touto úlohou popasovali viac než dobre, čo je dobrým znamením, že k literatúre a k samotnému čítaniu majú pozitívny vzťah. Deti sú veľmi šikovné, niektoré veci poznajú ešte zo škôlky od rodičov, rodičia im doma čítajú, niektoré chodia do knižnice, takže poznajú aj klasické, aj tie novšie rozprávky, takže myslím, že dobre. Taká Danka, Janka a Anka. Tak učítam. To sú také tri malé dievčatá, ktoré chodia po svete a hľadajú nejaké veci. Najradšej čítam knižku Julinka malá zverolekárka, ale tu som dočítala. Teraz akurát čítam Mimi a Líza 2, lebo Mimi a Líza 1 už som dočítala. Ja som prečítal 4 knihy. Školu strašidiel, Pipidluhu, Pancuchu, Izidor kanoník. Teta Mili a jej tri malé mačiatka. O takej tete, ktorá bola sama, ale jej sused, on jej doniesol také tri malé mačiatka. Rád čítam knihy a najradšej mám Danku a Janku. Deti už tak v útlom veku vedia, prečo je čítanie kníh pre rozvoj človeka prospešné. Čítanie je dobré na to, aby sme boli múdri. Podľa mňa čítame preto, aby sme boli veľmi múdri a aby sme mohli byť aj spisovatelia. Ja už som prečítala, myslím, že tak, večer si prečítam dve knižky. Aby sme sa zlepšili v čítaní. Ja už som prečítal jednu knihu a čítať by sme mali preto, aby sme sa zlepšili. Rád čítam knihy a preto, že sú zábavné. Deti sa tak počas tohto mesiaca mali možnosť zoznámiť bližšie s knižnicou, čo i dúfajme podnetí k tomu, aby sa knihy stali pre nich srdcovou záležitosťou. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.